Dobre, som tu, môžeme začať. Nazdar, nazdar, vitaj Kopačkové, vitaj pri mojom Q&A. Včera som vám dal možnosť spýtať sa na mojom Instagramovom profile. Vyzeralo to nejak takto. A po nejakých 14 hodinách prišlo celkom dosť otázok. Dobre, ja nejaké z nich vyberiem a pôjdeme veľmi rýchlo. Ja inak veľmi pekne ďakujem, že toľko otázok fakt prišlo. Ako nečakal som, čakal som tak pod 100. Takže som len rád. Prvá otázka, Monster Skala, jak sa máš? Mám sa výborne. Ďalšia, vyberám Kasu Badám. Kedy budú brankárske videá? Pevne verím, že už toto leto by sa to mohlo podariť. Dúfam. Modlím sa za to. Dominik Horák sa pýta, vadí ti, že niekto nemá práve kopačky? Jasné, že mi to nevadí. Ani ja som nemal práve kopačky. Ak myslíš teda nejaké oné treťotriedové, štvrtotriedové, každý s tým začínal. Rada na nové kopačky. Samozrejme, staraj sa o ne, pretože úprimne si povedzme, životnosť tých kopačiek v dnešnej dobe už není to, čo bývalo pred pár rokmi. Adidas alebo Nike? Spýta sa Viktorko. Ono to je ako kedy, ale v poslednej dobe mi viac inklinujú práve tie Nike. Aj keď zas v tom predchádzajúcom období to bol zas Adidas. Samo Bilik 36. Keby Arsenal neexistuje, aký tým by si podporoval? Asi Real Madrid. Sam v priváte. Hral si niekedy za nejaký futbalový tým, alebo keby si mal šancu, chcel by si ešte hrať za tým? Hrával som v Partizanskom a okolí a aktuálne asi už by som nehral. Maximálne fakt len rekreačne. Adio S8 sa pýta, Predator Accuracy alebo Edge? No, dobrá otázka. Te Edge mi sedeli o niečo viac. Asi by som šiel do tých Edge starších. Matés Liskačenko. Matés Liskačenko. Prosím ťa, prídi na Kysuce. Prídem. Prídeš pozrieť do Martina, pýta sa Yesterday Football. Ak myslíš McDonald's Cup, tak Martin asi nie, ale tie ďalšie zastávky, čo bude Trenčín, Trnava, Nitra. Tam by sme sa mohli objaviť aj so Smilom. 26 Jonáš, alebo Jonás 26 sa pýta, koľko z tých kopačiek reálne používaš pravidelne. No, ja to striedám a reálne ich používam, no viac menej aj tieto, čo sú za mňou, používam. No podľa chuti, alebo podľa toho, čo chcem na ihrisku dokázať. Nie, používam ich. Hrabca, nejdeš v sobotu na zápas Slovan proti Dukle? Idem na posledný zápas Slovanu, to bude myslím, že proti Podbrezovej doma. Filo Mako 20, ako dlho máš spoluprácu s Eleven Team Sports? S Eleven Team Sports som začal možno od roku 2013, ešte v čase, keď boli ako to For Football, potom sa to rebrandovalo na Eleven Team Sports a viac menej už asi, no dobrých 10 rokov. Sikora 22 sa pýta na Crossbar. Crossbar je už vonku. Môj merch je vonku, môžeš ho kúpiť na crossbar.sk. Tie ceny, ktoré sú tam, sú úplne tie najnižšie, ktoré som vedel dať. Viac menej sú to výrobné ceny, preto budem rád, ak niekto z vás bude chcieť podporiť. A práve pri príležitosti tohto videa dám vám ešte tam zľavový kód Kopackovo. Tento zľavový kód by ti mal dať dole, ak sa nemýlim, nejakých 10%, tým pádom mal by si ušetriť čo to za dopravu. Takže ak by si chcel kľudne podporiť moju tvorbu a celkovo merch Crossbaru, teraz je jedinečná šanca. Ten zľavový kód bude fungovať, ak sa nemýlim, do nedele, takže neváhaj, objednávaj. A ja ti veľmi pekne ďakujem. Samozrejme, niektoré objednávky z vás vyberiem a urobím teda špeciálne video, ako ich balím a odosielam. Vozársky, aký je tvoj obľúbený model kopačiek a prečo? Môj obľúbený, ono sa to mení. Teraz idem viac do toho komfortu, milujem Nike Tempa, milujem Puma Future a aj Adidas Copa, ale aj keď no tie nové kopy mne osobne nejako extra nerežu, takže ak by som išiel ja, tak hovorím to už posledné týždne, tá Puma Future za mňa veľký palec hore. Tomáš Gira sa pýta, bude takedy súťaž? Súťaže sú, stačí sledovať môj Instagramový profil, po prípade tieto moje YouTube videá, sem tam niekedy vystrelím nejakú súťaž. German Junior. Myslíš, že by som mal kúpiť Academy Pro alebo Elite? Som 12-ročný futbalista, nosím Elity. Úprimne, ako to hovorím v každých videách, elitné kupuj len vtedy, ak sa tým futbalom živíš, pretože rozdiel medzi pro kategóriou a elitnou kategóriou je viac menej taký, no. Ja by som to povedal, že nie je veľký, aj keď ten rozdiel tam samozrejme je, ale myslím si, že ak to s futbalom myslíš vážne a nechceš investovať znova veľké peniaze práve do tých elitných, pročka je tá najlepšia stredná cesta a netýka sa to len modelov Nike, ale kľudne aj Pumy alebo Adidasu. MQX1M.K. Skúsiš niekedy Black Speed Portali Plus? Ja som teraz testoval tieto oranžové a viac menej je to isté, takže kľudne si pozri moje predchádzajúce videá a tam by si našiel test práve na tieto oranžové
a len si premietni, že sú čierne. Kľúci z futbalu sa pýtajú, Eleven Team Sports je tvoj obchod, nebo jen te sponzoruje? A kedysi som bol súčasťou toho Eleven Team Sports, avšak po nejakej dobe už toho bolo na mňa veľa, takže viac menej je to už len na spolupráci. Matis, SVK, Crossbar Challenge so Smilom. Bude. Jakub, ej. Objednal som si Predator Accuracy One a chcel by som v nich vedieť niečo viac, napríklad testing. Budem teraz testovať druhú tradu, myslím, že prvú tradu som testoval tiež, keď sme boli na Slovane, Bratislava. V krátkosti, ako není o čom. Ja osobne by som možno išiel práve do tých starších verzií, farebných verzií, pretože aktuálne na Eleven Team Sport sú za veľmi, veľmi dobrú cenu. Vilia M7. Aké kopačky by si odporúčal tým, ktorí to myslia s futbalom smrteľne vážne? Ber také, aby ti hlavne sedeli na nohe, aby sa v nich fakt cítil komfortne a aby si nezrujnoval svoju peňaženku. A preto, ako hovorím vždycky, ak fakt to s tým futbalom myslíš vážne. Tretia, druhá trieda je úplne super a pokiaľ už hráš úplne, že tie high levely, tak už by som išiel do tých prvotriedných. Lukáš Kodaj. Súpu má future dobre kopačky? Určite áno. Prvá, druhá, tretia trieda. Čo testing, čo som s nimi robil, tak ani jedni nesklamali. Myslím, že v každom videu som im dal minimálne 10 bodov, 9 bodov z 10, čo je super. id.k podtržník 2.2, môžem tvoj merch? Jasné, že môžeš. Crossbar.sk a teraz si tam hľadaj zľavový kód Kopackovo. Jo. Habinko16GG, prídete teda na McDonald's Cup do Trenčína? Plán je jasný, chceli by sme ísť aj do Trenčína, takže očakávaj nás tam. Vita 11HC, Manchester City nebo Real Madrid? Keďže Manchester City je veľký nepriateľ Arsenalu v Premier League, tak Real Madrid. A inak celkovo, ja som viac na ten biely balet. Gabriel Troscák. Kedy budú nové Nike Tempo Legend 10? Teraz je problém aj s tými deviatkami a typujem, že desiny tento rok asi ani nebudú. Možno sa mýlim, možno Nike prekvapí, ale zatiaľ neviem o tom, že by sa desiny v blízkej dobe ukázali. S4MK, podtržník U. Aké kopačky odporúčaš brankárovi? Jednoznačne pohodlie, možno tú presnosť. Puma Future, Puma Kingy, Adidas Copa alebo Nike Tempo sú úplne že dokonalé. As Svoboda. Názor na Phantom GX Pročka. Znova, druhá najvyššia trieda, či je to ponožková verzia alebo bezponožková verzia. Cenovkovo, oni sa hýbu teraz okolo 120-130 eur. Za mňa určite super. A dá sa povedať, že Phantom GX sú jedni z mojich najobľúbenejších, teda z tej kategórie Nike. Kopačky pre stoperíka, pýta sa Tult. Vždycky to závisí od typu tvojej nohy, ale ako som už aj pred chvíľou hovoril, Puma Future môžu byť tá správna voľba. Bako 9909 sa pýta, či vyhral Arsenal titul. Musí vyhrať titul. Musí. Znova otázka, Zacharová Lucia, ako sa mám? Aj po pár otázok sa mám stále super. Martin Krištofič, 21, Mbappé alebo Haaland? No, obidvaja sú super, ako ťažko vybrať. Ale keď som videl teraz toho Haalanda, tak možno by som išiel Haaland. Aj keď no Mbappé, vieš čo, neviem. Tomáš 11 sa pýta, či otestujem nové v Puma Future Element. Čo sa týka tohto produktu, ja už samozrejme Puma Future som testoval. V tomto prípade je to len znova dizajnový upgrade, takže ako ten test, či som to robil na žlté alebo červené, bude rovnaký práve s týmito, pokiaľ teda nepríde nové spracovanie toho produktu. Takže testovať to je zbytočné, pretože kvôli nejakej novej farbe sa to neoplatí. Tomáš Slíva 986 sa pýta, Puma Future alebo Phantom GX? To si trafil teraz. No, keby si mám vybrať. Dobre, ak by som bol nejaký ešte že rýchly útočník, tak možno by som šiel do Phantomie. A keby som nejaký kreatívec, stred zálohy alebo tak, asi Puma Future. Najkrajšie kopačky za rok 2023 sa pýta, telo 0,90. Najkrajšie kopačky boli, ježiš, ich bol tak veľa. Ako myslím tých modelov, že nie, že úplne že najkrajších. Ako mňa príjemne prekvapili Pumy, Puma King, ten dizajnový upgrade do tej bielo-modrej, aj keď som nadával na tú bielu, ale keď som videl tie Pumy, tak bolo to krásne. Asi by som dal Pumy, Puma King. Sebulas 1 sa pýta, víš o nejakých nových modelech, ktoré by mali tie prvé vychádzať? Teraz už vyšli tie hlavné peky Nike a Adidas Puma a vedme teraz to už bude možno obdobie tých dresov, lebo kluby začnú predstavovať svoje nové dresy na nadchádzajúcu sezónu. Takže ja si myslím, že tie nové peky môžu prísť, ale nebudú to nejaké veľké peky. Skôr to budú možno len také jemné dizajnové, ako napríklad včera, čo predstavila Puma. A tie úplne, že hlavné peky budú asi až na novú sezónu. No, rátam, že kedy júli by sa to mohlo začať tak výraznejšie zo značiek chrliť
Von. Oliver Goliáš sa pýta, koľko si dokopy minul za kopačky a aj za všetky doplnky. Ale vážne, ja to nemôžem povedať, lebo aj žena kúka tieto videá, sem tam. A ešte mám ten prsten, tak nechcel by som ho stratiť. Ale je to dosť. Je to dosť. Trošku. Dosť. Luki1x sa pýta, aký bol tvoj futbalový sen, keď si bol malý. Môj futbalový sen bol dostať sa do Arsenalu. To sa nepodarilo. Takže jediné, ak si ho môžem splniť, je ísť len ako divák. Či aj Matej Fila sa pýta, koľko som utratil peniaz. Veľa. Veľa. Ale ako pravdou je, že niektoré tie kopačky si určite nemôžem nehať. Niektoré predám ďalej, pretože keby si ich fakt všetky nehám, tak sa zbláznim. Juro 947, myslíš, že je dobrý batoh Adidas AFCBP? Ukážem, sa pozriem. Jo, môže byť, môže byť. Vyzerá dobre, vyzerá dobre. A dám ešte tú poslednú, vyberiem si napríklad Sebo Sobiek. Prídeš niekdy na zraz do Bardejova. Fú, no to je celkom ďaleko, ale možno by som spravil jednu vec štýlom. Na jeseň by som chcel urobiť mikiny, väčší počet mikin, crossbar. Nejakú limitovanú edíciu s tým, že každý, kto si objedná, tak tú mikinu by som osobne doručil na Slovensku. To znamená, že a možno aj v Čechách. To znamená, že dal by som si týždeň taký, že by som obehol celé Slovensko a každý, kto si objednal ten produkt, tak osobne by som mu ho dal do rúk. Čo môže byť zaujímavé. Ja precestujem celé Slovensko, možno Čechy, možno urobím aj trošku radosti. Takže, ale to je len zatiaľ taká idea. Pevne verím, že sa to podarí. Dobre, to je na dnes asi všetko. Fakt tých otázok je veľa. Času málo. Ja ďakujem, že si to dopozeral do konca. Ďakujem za vaše otázky a stále, ak máš problém vybrať si ten správny typ kopačiek, píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Ja sa teda lúčim. Díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ, čau.